priatelia, vítajte pri sledovaní relácie v slovenskom jazyku. Vianočné sviatky sú obdobím krásnych zvykov a tradícií, ktoré sa vyvíjali a v priebehu niekoľkých storočí. Samozrejme, že každý národ má svoje zvyky. O tom, aké boli a ešte aj sú tradičné slovenské Vianoce u Slovákov v Srbsku, sa dozviete v našej dnešnej relácii. Nachádzame sa v Padine, ktorá toho roku oslavuje 200 rokov od jej založenia. A teraz vrátime sa 100 rokov dozadu, teda do minulosti, aby sme si sprítomnili, ako naši starí otcovia a staré matere voľakedy zaznamenávali predvianočné a vianočné zvyky a obyčaje. V predvečer Mikuláša deti si očistili cipeľke, pokladli ich do obloka, aby im Mikuláš do nich pokladol darčoke, šakovakie cukríke, jablká a oreche. Ale ver, ak cipeľke neboli očistenie, deti v nich rano našli stáť prútik. Hneď z rana deti sa radovali darčokom a mama im sľúbila, že ak budú dobrie, Ježiško im na kračúm donesie strončok. Deti moje, ja som vás zavolala teraz, aby ste mi povedali, či vy viete, čo je zajtra? Vieme, Mikuláš. Viete, čo je zajtra? Mikuláš. Mikuláš. A vaše cipelka i čižmičke sa čistie? Áno. Ste si čistili? No. Nože, tak vidím, doneste vy tie vaše cipele. Teraz sa pekne prezlečiete, pomodlíte na dobrú noc a pôjdete spíkať. Ráno, keď stanete, budete utekať k obloku, vidieť, či Mikuláš bol u nás. Dobre? No. Tak teraz dobrá noc, deti moje. Dobrá noc, dobre spíkajte. Decembra na Ľudsku gazdina hneď ráno a niekerá už večer cesnakom na všetké dvere urobila kríž, aby zlovo nemalo prístupu do ich domu. Ten deň sa nič nesmelo dávať, ani požičiavať a zvláštni žene. Ak ten deň prvá prišla do domu žena, znamenalo to nešťastie na celý rok. Celý rok sa budú hubiť hrnce a riad. Ak si tá žena zastala k sedliackej peci, zohriať sa a pritom prekrížila nohe, bol to kríž a nezdar domácnosti na celý rok. Preto tento deň vo väčšine domácnosti dverce boli zašpriete celý deň. Ženy v ten deň nesmeli šiť, vyšívať ani štrikať, ale mali prať a párať piera, aby im sliepke dobre vajcia nosili a aby im kvočke dobre sedeli. Anka! Anka moja! Poď doniesť kalendár. Budeme zapisovať dni od ľudské po kraču. Aký bude deň, taký bude mesiac v roku. Nože doniesť, doniesť. Požu, Ranička moja. Dobre, dieťa moje, dobre. Hýru, stvora Božie! Čo si ty zabudla, že je dneska ľudská? Čo chceš? Pre mlieko to si prišla. Hákvo mlieko ti načím, potvora je noj s potvorou, bežíš domov! Bežíš domov, či ja dám mlieko! Ja, ale ty potvora je s potvorou! Bežíš domov!
ide za zvoľak toho upáve, i tá Zuza. Jaj, to je náš Ďuro. Prejdi, Ďuro, prejdi. Prejdi. Jaj, Ďuro náš, valiča sám, pán Boh poslal. Re, mačka vám v komore slaninu žerie. Poďte si ju odohnati a mne kúštik odrezati. Ak sa máte porezati, pôjde si sám odrezati. Odrežem si ako dvere, potom pôjdem domov smene. Pán Boh daj, dobrý deň. Jaj, dobrý deň. Ďurka, tak si mi prežrieme. No veď nebo je zima tu, o. Zima, pričialo voľako. A pekne vodňa. Pekne, prvá čo boľa. Dobro. Dobro. No, Ďuro náš, nak sa páči a na úžitok. Tak, Ďurko, nak máš do vôbu. No tak ďakujem. Nesnatá, divina. Aj my ďakujeme. No tak ja pánem, lebo mám ísť ešte bratovi Paľovi, aj bratníkovi Marcinovi, a vieš, zima je. Dobre, Ďurko, ďakujeme. Dovidenia. Tak, ak to rok príde zase. Dovidenia. A teraz, hoj zašplieť dvere, za nikoho sme dneska ni doma. Nak už máme pokoj. Dajem zašplieť. Jaj, upieklo sa krásne. No, starý, dobre vykúriu pec. Tento aký krásny nariasov. Posýpaj tú slamu. Evo a polka, idem. Tak sa vidí, lebo pán Ježiš sa narodil na náš slame. Tak tam, Ondrej, počkajte. Dobre, nepíšim vás všetko. Nevesti, kde ste? Ajde, rýchujte nás tu, lebo prídu bezdenci, prídu nám spevári. Naša na večeráme a potom budeme ďalej. Dáme troška z kukuričky, troška zo žitka, že by sme mali lepšiu úrodu celý rok. V susednej chyži mama tajne zdobila jedličku. Popoludní o pol piatej Bochter v parku z Mažiare vystrelil a zvony začali oznamovať, že prišiel veľký sviatok. Dneska bolo... Zlatý? Nie, aj v kostole. Dneska bolo do zaštietovičky ešte tam. Ajde, mňu učence, poďte rýbliši. Ajde, Anka, Zuzka, deti, Marka, Pajko, Ďurko, deske. Ten sa Ajde. A deti moje, vy ste si mali pekne serosanúť. Sa. A na tu do Starkinovi, Tak ťa Boh mi ešte kúšti. Ajde ešte kúšti. Ja som chlebár, viete. Aj mne ešte kúšti. Ondrej, že moje stúčenieš. Ale je fino, Vinko. Vriško. A pokoj mne kúšti. Aj tebe ešte, aj to. Na deline. Aj tebe. Ja mám dosť, ja som aj zelený. A teda ta chlebová nemáš. Na Zuzka naša, na. Daj. Nie ešte brite, deti. Nie. Ste lačný?
Troštička teda púšte ticho, deti moje, sa pomodlíme, budeme prosiť Pána Boha za tento pokrm, ktorý budeme požívať. Požehnaj, čo bieli Pane, pokrmi nám na noc dané, že my v prpokoji požívali Tebe z toho chválu a čest dávali, teraz aj na veky. Amen. Prajem vám dobrú chuť, tak sa páči, ale ešte najväčšia a potom ešte pomodlíme, zaspívame. A to bolo my budeme jadiť. Chceš kúštiť mesa? Báči. Chceš? Ja. A papa nebude odskotel popáť. Ženy pririchtovali sviatočnú večeru, ktorá pozostávala z kapustnice s dymeným mesom, naťapši v peci pečených krumplí s klobásou a rebrami, dunst, potom makovie opekance, polžiky poliate medom, rožke a págle. Pili sa krachle, synálke aj víno. Rihtovali drobne koláče, číge, vianočné venčoke, gazdina platne deň drov urobila, ako aj oblátke, ker je stáli na peci, aby neodmekli a aby ich deti po predku nezedli. Jablko. Ajde, na zdravíško, na takto. Veď sme zase s Božou pomocou. Teraz nám bude pravnúček vyprávať o dávke, on je rozprávke, čo on vie, čo sa naučil. Tak aj, čo počujeme. Vyšlo vám Vianoce, aby ste mali 4 ovce, tie 4 ovce, 4 barany, to je krdeť neslíchaný. Sláva je veľká, na stele sú jablka, dajte mi z tých 2, aj to bude dobre. Vyšlo vám od Vianoc do nového roku, aby ste mali viašenice ako toho roku. Krásne. Daj mu ešte, Zuzka, daj mu ešte tú trúbaľku za Zuzka. Krásne, trúbaľka. Deti moje, teraz zaďakujeme za túto večeru, ktorú sme požívali. Pokrmom a náplňom sme nasýtení, šťastnými vecmi obdarení, o jediný Bože náš, vety všetko v rukách máš. Amen. Amen. Teraz si zaspievame pesničku. Vítej, Jezu Kriste, z nebeskej výsosti, vítej z Pani čiste, náš predrahý hosti. Dobrý večer. Dobrý večer. Deti moje, ja som vám doniesol Kriskinde. Ale najprv musíme počuť, či ste sa voľa čo naučili. Ak budete vedieť, tak vám Kriskinde nahám. Ak nie, tak potom vám nahám prútike. Tak počujem. V mestečku Betleme, v jasličkách na slame, leží to dieťatko, na ktoré čakáme. Krásne. A tak počujem teba. Poznám jeden kvietok, je to kvietok neba, ktorý raz v jasličky položil bol seba. Kvietok vôňu šíri, ťahne ľudí k sebe, z riechu chce ich spasiť, navrátiť im k nebe. Kvietok ten je Ježiš, ľúbi mňa aj vás, poďte všetci k nemu, poďte v tento čas. No dobre, deti moje, pekne ste vedeli. Ja idem, ale predsa vám nahám aj prútike, aby ste počúvali mamu aj apu, aby ste neboli plány. Dovidenia. Ďakujeme. No tak dobre, ja idem. Dobrá noc. Dobrá noc. Na vianočnom stole ostali oreche ako symbol plodnosti, jablká ako symbol zdravia a šťastia, oblátke ako symbol kresťanov a med ako ochrana života. Tiež aj víno. Zaspívame pieseň číslo 69. Plesej srdce. Dobrý večer! Dobrý večer!
super, deti moja, keľko vás je? 15! Edo je Antony, druhý je na koni, tretí je v kabáte, štvrtý ho neznáte a piatý som ja. A ja! A ja! Aj ľudia moji, čo krásne! Hajde, jablčka! Ďakujem. Nak sa páči. Ďakujem. Aj moji zlatí, máje zima. Zima máje. Ďakujem. A ešte máte voľaďa tajsť. Aj myslíte to zvúčiť. Do košíčka, vidíš? Ako pekne. Ste všetci dostali? Áno. Dobrú noc. Dobrú noc. V období medzi dvoma vojnami v Padinej sa chodilo aj s Betlehemom. Ostatná skupina išla v roku 1937. Boli to traja králi, dvaja anieli, hviezda a štyria valasy. Mali drevený kostolík s hviezdou a s jasličkami. Ďalekej cesty ideme k vám. Peknú novinu nesieme vám. Vy sa toho neľakajte, do izby nás zavolajte. Pán Boh daj dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý tak sa páči, prejdite. Večer. Dobrý večer, dobrý večer. Prejdite, troška sa zohriať. Nastal nám čas veľmi veselý, najprvnejšímu nášmu gazdovi. Na vašom stole sviňacia noha, vášmu synovi bohatá žena. Valasy pri Betlehemskom sálaši. Anjel sa im ukázal, do Betlema ich skázal. Staňte hore a poďte, z Krista Pána nájdete. Nájdete ho v jasličkách, obvinutý plienočkách. Povedzte nám, pastýrove, Otče náš, ktorý si v nebesách, posväť sa meno Tvoje,
príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nás dnes. A odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Amen. Dajte, že nám, dajte, ak nám máte dať. Máme krátke kožuške, ozabí nás na nožke, zima nám je stáť. Milí moji, za takovoto krásno spievania ja vám dám peniažke. Tak sa páči. Daj im tu najväčšiu. Ďakujeme, ďakujeme. Pánu Bohu aj vám. Ďakujeme vám za vaše dary a nebanujte, že sme tu boli. Že sme tu boli. A ty, gazda náš, vezni karikáš, ak sme niečo pochybili, popodnove nás. Pán Boh, chráň, ľudia moji! Krásne bolo, aký karikáš! Ak budeme živí, zdraví, na takto rok zase prídite k nám. Budete vítaní. Prídeme. Tak poďakujeme sa, dobrá noc. Dobrá noc, aj my sa poďakujeme. Ďakujeme. Vidíte nám na rok. Dobrú noc, dobrú noc. Keď večer odzvonilo na 9, z veží sa počula vianočná pesem cirkevníkov. Aj tí starší spevári sa už začali rozchádzať po rodine. Troška sa zohriať. Prejdite, hajde. Dobrý večer. Dobrý večer, Ďurko náš. Dobrý večer, sused. Dobrý večer. Tak sa páči, prejdite. Hajde, k utepnej piecky. Dobrý večer, vítajte. Ja som kúri.
chvíľu. Hej, rodinka moja, keď ste sa takto zhromaždili k nám, že ste nás prišli navštíviť, teraz ako na štedrý večer, tak si zaspievame jednu pieseň. Často sa tí mladší manželia vybrali zo spevári, ďalej za sneženými ulicami, navštevovali príbuzných a rodinu a spievali pod oblokami až do rana. V kostole však na Božie narodzenia boli všetci. Počula sa streľba z mažiarov a z prangií, to čeľaníci strieľali dievka. Ďakujem. Kerie najsmelší? Ja som malá veverička, pýtam si ja do košička. Kus koláča, kus mrváča, vyletí vám z chyži vtáča. A to vtáča šťavotalo, pána Krista privítalo. A ja si ho vítam, dinárik si pýtam, dinárik mi dajte, zdraví ostávajte. Pán Boh daj dobrú ráno. Dobrú ráno, ja krásne. Preto ja vám prajem, moji milí, by ste v láske stále žili. Pán Boh daj dobré ráno. Dobré ráno. Ja ako ste krásne. A kto vás to naučil? Starky aj Starka. Ja aj veľmi pekne. Veľmi pekne, naozaj. Dobre, že by ste si to zachovali až do smrti, že by ste tak aj vaše deti potom púšteli polazovať pôdu. Že by učili polazovať. Nie, to vás teraz aj obdaríme, detierka moje. Každému dinárik. Ďakujeme. Na pánu Búd, aj vám, aj de. Meniašte troška. Nie. Thank you.